Vzdušnou čiarou z tohto miesta, asi 4 km ďalej, vidíme dedinu Rad. A to je vlastne miesto, kde naši bratia pred 400 rokmi prichádzajú a zakladajú misijnú staničku. Medzi nimi najvýznamnejší je brat Štefan Iglody. Celý život brata Štefana je spojený s miestami, ktoré sú tu poblízku, okolo nás. A my sa vyberieme na tieto miesta putovať, aby ste spoznali prostredie, v ktorom žil a v ktorom priniesol svoju obetu.